Príbehy a potulky Macka Uška. Stratené, nájdené. Deti už spia v postieľkach. Iba Macko Uško nespí. Hneď zaspím, húta, ale najprv zjem oriešok. Odrazu oriešok vypadol z Mackovej labky. Zagúľal sa pod skriňu. Uško si kvokol nad láškom. Chcel vytiahnuť orech labkou. Nemohol ho však dosiahnuť, tak si ľahol a zvolal. Orech, vylez spod skrine. Nevyleziem, zapišťal orech, lebo mi je tu dobré a veselo. Začudoval sa Oško. A prečo je pod skriňou veselo? Preto, lebo je tu stará jacková ceruska, gombička zo zošinej zástery a červený korálik. Rozprávame si rozličné príbehy a smejeme sa. Aj Macko Uško by najradšej vliezol pod skriňu, ale je pritučný. Oriešok, prosím, budeme sa spolu smiať a rozprávať si rozličné príbehy. Výjdite všetci spod skrine. Oriešok sa radil po šepky s gombičkou, s ceruskou a s korálikom. A potom celá štvorica vyšla z úkrytu a spievala pesničku. Stratené, nájdené veci sme, pozrite. Huňatý Uško sám našiel nás v úkryte. Raz, dva, tri. Nájdené veci spod skrine sa zhovárali s Mackom Uškom až dlho do noci. A keď sa ráno deti zobudili, veľmi sa začudovali. Kde sa tu vzala dávno stratená ceruska, dávno stratená gombička a už zabudnutý korálik? Každý je to, čo má rád. Macko stál na prahu. V labkách držal krajec chleba nahrubo natretý medom. Pribehli k nemu priatelia. Každý je to, čo má rád, povedal Mackovi kohútik. Ja mám rád zrniečka. A ja trávu a rastlinky, pripojil sa zajačík. Nič nie je lepšie ako kaša, oblizol sa Černuško. A každý začal jesť to, čo mal rád. Macko jedol chlieb s medom, kohútik zobal zrniečka, zajačik trhal lístky rastliniek a Černuško vylizoval misku po kaši. Kroch, kroch, ozvalo sa zrazu. Na dvor vbehlo štvornohé ružové stvorenie. Som prasiatko ružový rypáčik, povedalo dívajúc sa veselo na priateľov. Veľmi nás teší, privítali ho priatelia. Vidím, zakviklo prasiatko, že každý z vás je to, čo má rád. A ty máš čo rado? Spýtal sa Uško. Všetko. Aj chlebík, aj kašu, aj lístok, aj zrniečko, aj veľa iných vecí. A pritom mi vždy veľmi chutí. Priatelia sa začudovane pozreli na ružového rypáčika. A Uško sa rozbehol domov. O chvíľu sa vrátil a niesol v labke lístok s takýmto nápisom. Pozvanie. Pozývame prasiatko ružový rypáčik, aby k nám prišlo zajtra na raňajky. Macko Uško a priatelia. Hosť. Macko Uško prikryl stôl v besiedke bielým obrusom. Zajačík postavil kyticu kvetov do prostred stola. Kohútik a Černuško prestreli na stôl. Práve vtedy zaškripeli vráta. Na dvor vošiel ružový rypáčik. Vitaj, milý hosť, nech sa páči k stolu, zvolali priatelia. Prasiatko sa usalašilo pohodlne v kresle.
Zajačik priniesol misku šalátu. Černuško misku horúcej kaše s oškvarkami. Kohútik priniesol v zobáčiku redkvičky, červené ako ružičky. Macko povedal: a tu je medovník a čokoládový puding. Už môžeme začať raňajkovať. Ružový rypáčik zakrochkal. Kroch, kroch, všetko je také utešené. A hneď sa pustil do jedenia. Začal cmúkať, mľaskať a veľmi sa oblizovať. Jedlo si nekládol na tanierik. Jedol rovno z misky. Nie vidličkou, ale rypáčikom a labkami. Šalát zahrízal medovníkom a puding jedol s redkvičkou. Kroch, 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 krochkal po celý čas veľmi spokojne. Priatelia onemeli od hrôzy. Ružový rypáčik zababral obrus a prevrátil kvety. A keď už všetko zjedol a videl, že stôl je prázdny, zaspal. Ani si len rypáčik neutrel. Priatelia sa mlčky dívali na spustošený stôl a na spiaceho pažravca. Macko sa spýtal po šepky. Pozveme si ešte dakedy ružového rypáčika? Vo vlaku. Deti kráčali a spievali pesničku. Deťúrence pochodujú raz a dva a tri. Malý Macko, budeš s nami kráčať tak aj ty? Macko uško si vypočul pesničku a zvolal. Pôjdem s vami. A stal si do páru k najmenšiemu. Nakoniec skupinky. Macko statočne kráčal. Robil rovnaké kroky. Kýval labkami ako deti. Ba skúšal aj mrmlať pesničku. Deťúrence pochodujú raz a dva a tri. Tak prišiel na stanicu. Práve prišiel vlak. Deti nastúpili do vagóna, Uško za nimi. Deti sa dívajú cez oblok, aj Uško sa díva. Odrazu zazrel na nástupišti Zošu. A Zoša zbadala Macka v okne vagóna. Macko, Macko, kam ideš? Zakričala. Uško chcel vyskočiť na nástupište, ale už bolo neskoro. Železničiar v červenej čiapke dal znamenie na odchod. Vlak sa pohol, Uško zvolal. Zoša, som s deťmi, vrátim sa, neboj sa o mňa. Rušeň sypel a hvízdal. Kolegá vagónov trepotali. Vlak nechával za sebou dediny i mestečká, polia, lesy i lúky. Uško vošiel do kupé. Prisadni si k nám, zakričali deti. Ideme do veľkého mesta. Uško si poškrabal ovisnuté ucho. Netráp sa, povedali mu deti. Mackovia cestujú bez lístkov. Ale Uško sa trápil prečosi iné. Bolo mu smutno za Zošou a za Jackom a za priateľmi z dvora. Ako sa k ním vráti? Zmrzlina Macko. Vlak prišiel do veľkého mesta. Macko vystúpil s deťmi. Na nástupišti bola veľká tlačenica. Medvedík sa zamiešal medzi cestujúcich. Odrazu počul, že kto si kričí. Zmrzlina Macko, zmrzlina Macko. Volá ma niekto? Pýtal sa v duchu. Uvidel paniu v bielej zástere. Zastal. A deti šli ďalej. Viac ich už nevidel. Pani v bielej zástere sa veľmi milo usmiala na uška. Macko jej porozprával o všetkom, čo sa mu stalo. Netráp sa, potešila ho zmrzlinárka. Vrátiš sa k Jackovi a k Zoši. Zatiaľ vám pomôžem predávať zmrzlinu, povedal Macko.
Zavesil si na krk debničku so zmrzlinou a začal kričať ešte trochu plačlivým hlasom. Zmrzlina, Macko, koho morí horúčava, iný veru nejedáva. Zmrzlina, Macko. Deti sa nadšene zastavovali pri Južkovi a kupovali zmrzlinu. Onedlho bola debnička prázdna. Macko povedal panej v bielej zástere. Ja už pôjdem. Prezriem si mesto a vrátim sa domov. Veľmi pekne ti ďakujem za pomoc, Macko. Rozlúčila sa s medvedíkom zmrzlinárka.